Objavte Sikaboom 587 All Seasons, univerzálnu penovú izoláciu, ktorá je dokonalou voľbou pre každé ročné obdobie. Táto inovatívna tesniaca pena zabezpečuje výnimočnú priľňavosť na rôznych materiáloch, vrátane dreva, betónu a kovu. S jej schopnosťou efektívne pôsobiť v teplotnom rozpätí od -10 do +35 stupňov Celzia je Sikaboom 587 All Seasons, pripravená čeliť akýmkoľvek klimatickým výzvam. Obohatená o UV stabilizátory, táto pena garantuje dlhodobú ochranu a je ideálna pre exteriérové aj interiérové aplikácie. Rýchle schnutie navyše znamená, že vaše projekty môžete dokončiť efektívne a bez zbytočného čakania. Či už plánujete novú stavbu, renováciu, alebo potrebujete vykonať opravy, Sikaboom 587 All Seasons je tu, aby vám pomohla. Je perfektná pre utesnenie škár okolo dverí a okien, ako aj pre zlepšenie tepelnej a zvukovej izolácie.